Čaute, moje meno je Jonas. A moje Zaldaj. A my vás vítame pri treťom server playingu na serveru Craftmania.cz. A nehovorím o tom. OK. No a ako vidíte, nie je to akože na mojom kanáli Jamas, ale na našom spoločnom kanáli Skaldajom volá sa Fine Bros. To môžete vidieť. Idem dať veci, čo sme našli spolu do 3. febra. A to vidíme nejaké veci, také našli. A to je aké to sa? Našli sme, asi tam niekto zomrel a našli sme úplne že veľa vecí. Napríklad pernu, smaragd idem dať do smaragdy, no a emeraldy idem dať do toho, hej, do našho šopu. Dobre. Idem na toho kocku, sme našli, môžem z toho zrobiť dia. Dobre. OK. Takže... veci do obchodu. Dobre. Koľko máš mami? Ja. Počkaj trošku. Keby ste prišli... 7273. Takže ešte 3000 potrebujem. To mám 2. Hej? Áno. Áno, to mi pracuje na stiaľku dostávne. Dobre, takže už. Dobre, takže obchod sa volá Shop u 2 creeperov. Keby ste boli na tomto serveri, tak príďte. Keďže ste boli na tomto serveri, tak príďte. A prepačte, že nie je Jakuba tak počuť, lebo ona sedí asi 3 metry odo mňa a neviem, či ho je veľmi počuť. Takže ja budem hovoriť, čo on bude hovoriť, že? Aha. Dobre, takže. A teraz hovoril, že sa ide pozrieť na to miesto, kde sme našli toľko vecí. Ako vidíte, máme aj dostávaný domček, je krásny, tu je kubové zvieratko, čo si kúpime. A ja si dám, a ja vám go môžem, no tak si dáme creepera. OK, takže tak si to pomenovať. Ja by si chcel pomenovať voliček. No aj toto mám akože napísať. Ja napíšem máme voliček. Aha. OK. Takže žididla volička. Swag. Jo, on česky rozhľadal. Swag. Swag tvorca. Typeza a creeper. OK, takže to stačí. Dáme si... A ako sa to volá? Squid. To je sa volá môj. Počkaj, pomenovať. Ja sa volá môj. Kodva. Je squid je volanie, ja nezestrelím ho. Meno mazlička. Let's pet. Dobre, takže budem riadiť svojho peta. Odkazujeme všetkým, čo vytvárali tento server, je úplne mega, úplne preskvelý. Áno, takže odkazujeme všetkým, ktorí vytvorili tento server, že je úplne mega a že my sa tešíme, že môžeme hrať. Že aj na Slovensku existujú také super. Už som prežil. No aj moje testko.
zase nechal otvorené dvere. Otvorené. Budeš unávaš. A teraz chci unávať. A poď. Swag. No, jak se mě za mnou dělá. Mám šárka. To bude za to zkoušení, tak? Ani... No, protože já si svého mazlička radši vymážem, bo on mě zabije. Wow, jak se Poďme do PvP, jeden versus jeden hráč, či? A nie. Poďme jeden sík. Jeden sík? Jo. Ja už som tam. Počkaj, musím mať iba jeden hráč, že A, pevno som. Čo? Poď tu na mňa. Našli na serveri, tak nás som hral omedzi teda a ja som. No, to asi nebolo počuť. Však daj, ako som to dal, raz jeden tie hodiny. Počkajte mi viac, idem niečo ukázať. OK, už som to akože upravil, či čo? OK, poď. No, začni za to. Berite. Ale nič si vhľad. OK. 5, 4, 3. Ale nie, to 43. Čo? Tady nesmím. No, to mám dosť škalic. Body hop. Omen. Body hop. Woo! Keď budeme hajdery, tak keď budem jeden z nás sníker, tak sa nájdeme a budeme nám spolu, dobrá? O, 5, 4, 3, 2, 1! Dom hajder. Kde som sníker? Oh my gosh! Ja som tu Fabi, servus, ty debil. Sorry, ja sa skúsim nadávať. Ja ťa vidím. Hugo, kde si? Kde si? Som písť? Úplne záho. Ale ja nemám sa na to celý vládne pomôcť. No, kde si? Kde straší duch kritikál impacta. Kde si? Kde si? Kalvaj. Kalvaj. To je obyčajné drevo. Kde si? V lese? Si v lese? Ako dovolíš, tak sa idem pozrieť na teba, na tvoj monitor. No, lebo som brala som jedno. Ovča, nie? Čo to je farma? Vieš, že si tu bude to impacty. Ide do fly. Kde si povedz? Dobre, idem tam. No, bo ja som pri jazyku. Jazyky? Ja som tu jazyku. Vidíš tú väžu, kde straší impacta? A jaká je impacta? Neviem, máte sa vidieť taký impacta. Aha, počkaj, nevidím. Jazyky? Jo. Vidíš ma? Ale vidíš, ty si slepý? Výpeza. Ty svinia. Dávam sa. Beriti. No, jem domov, lebo asi
A ja túto mapu nepoznám až tak dobre, takže... Teraz mám Seeker. Neviem vôbec, čo bolo, ty si? Mám ho. Utekam. Nemám ho. Vieme? Nie. Vejdem na stromy. Vidíte, že zavidela, ne? Hej, mama. Kde si? Pozor, vstupujte do Bakova. Čo? Kde? Vstupujete do Bakova, ale Saša, vak! 6-4, what the fuck? Oh my gosh. Baby. Čaj. A ty už vysrala vajíčko. Ideme tu kilovať stopu. Dobra, ja som vyhrať Seeker. Ja som ty? No, ja, ty a tam ty. Kde je? Ten dal ďalší? A čo je seno? Fakt je seno. Áno. Fakt je navarím. To je ten. Čakať si. Čo mi narod? Tu si. Ty svinia. Ale, stoj. Do Bakova. No, vieš, to je Vak? Nie. To je môj kamoš, to je Paťo. Tak? No. Vidíš červený značok? Nie. Vidíte, tu ten hráden Seeker je neťažký, keď hráš na takom malom Seekeru. Také mám. Ten je to... Mám jednu. Čo si šlo? To je, lebo ja som zdvíjil tu videli, jezda. Je to dosť nuda. Ja zaba som vylezla. Koľko ešte 30 sekúnd posledných? Koľko vyšpínajú? To si. Máš ho? Okolo. Hej, Raidero, to už som pozabila. Ja tu videla, to je tam dojde. Líder, ukáže sa. Ukáže sa. Hej, vybrali, že to voláme, čo dostal za hľadenka. Čo sa dostali? Nie. Budeme Poď do mob areny. na... Alebo nie, počkaj. Nie, ja som tam. Dobre, ja idem. Nie, ja som nechcel, prosím, všetko, ja som začínala. Takže mob arena, hej? Dobre, ja som tu, áno. Máme, ale to už zatiaľ samozrejme. Ja som dostal bio! Tak, zatiaľ. Berite, ja som sa bugol. No nič. Takže teraz stopnem video a počkáme, kým sa akože skončí tá mob arena a potom sa pripojím už rovno do mob areny. Takže zatiaľ čau. OK, takže sme do mob areny. A už všetko strieľajú.
time for the Tomorrowland anthem. Ladies and gentlemen, are you ready to do this with me? Welcome to your life. Może być to dwie spawnery, które jest marka, tylko trzeba to się opłaci. Dwie spawnery? Ja ją nie wiem. Mam to klik. No. Video najpierw. Mam miejsce kryminalne. A mnie zamknij trochę i... Co to by się podobało? Chyba już kończymy, hej? Nie robimy na świecie? Nie. Już kończymy. Dobra, już kończymy. Także... Była to restartu. No, także... Nie chcesz sobie kupić konia? Nie chcę. Jeszcze, dobra. Także, czarcie. A nie zapomnijcie dać like albo odber.